Ahojte, dneska vás po dlhšej dobe vítam pri takomto nejakom vlogu, ktorý som pre vás pripravila. Ak ste pozerali posledný vlog, tak som hovorila, že som nastúpila part-time do práce a chcela som nejakým takým spôsobom zhrnúť to, že čo jem, keď som v práci a zatiaľ to teda vôbec nie je dokonalé, ale snažím sa, myslím, že som celkom na dobrej stope, nezostávam hladná, mám ranieky, mám obedy, mám večere. Tento deň bol taký iný v tom, že ja som pracovala vlastne aj včera, čo bola nedeľa, lebo sme mali fotenie, tým pádom som nestihala moc včera si nič pripraviť do práce, ja som si večer uvarila večeru a dnes ráno som to riešila veľmi elegantným spôsobom, že som si ráno kúpila čerstvé pečivo, kúpila som si hummus, skúpila som si sojovú nátierku, teda soja krém a nakrájala som si sladkú mrkvu a mala som vlastne raňajky humus s mrkvou a s pečivom, k tomu nejaké ešte ovocie a tieto veci. A celkovo humus mávam takto na raňajky asi jedenkrát do týždňa, vždy to nejak tak vyjde, takže si striedam také rôzne druhy humusu alebo pečiva alebo týchto nátierok, takže to je taká easy vec. Potom sa stala jedna skvelá vec. Moja kamarátka Terka Vekterí bola tento víkend na kurze cukrárskom, vegánskom tu na Prahe od Petry Štálovej a ona mi doniesla do práce proste takúto krabičku dezertov. A potom prišiel čas na obed, stalo obedom okolo tretej, takže to sa nezmenilo. A čo mi veľmi pomáha tu na Prahe je donášková služba jedla Volt. Majú jednoducho vyhľadateľné vegánske reštaurácie, donesú vám to väčšinou kuriér na bicykli, ak je v pohode počasie, takže ku mne chodia takí udýchčaní cyklisti chudáci. A často si objednávam práve z Forkys alebo z iných takýchto podnikov, ktoré majú rozložiteľné bio, eko obaly, takže to príde buď v nejakom bioplaste, alebo ekoplaste, alebo nejakej tej trstinovej veci, ktorá sa správa ako plast, alebo v papieri. Takže preto rada používam Volt a Forkys, oni tiež balia len do papierových tašiek, takže sa celkom snažia. A vlastne Volt funguje super v tom, že ja mám svoj kód, surová CK, ktorý môžete použiť, a vy môžete mať tiež svoj kód. Každý užívateľ môže mať svoj kód a keď ho nazdieľate svojim kamarátom, tak získajú 150 korún kredit a vy získate 150 korún kredit. Takže ak použijete môj kód, curová cerka, tak vy budete mať zľavu 150 korún na nejakú donášku, na nejaké vegánske jedlo v Prahe a ja dostanem tiež nejaký kredit, za ktorý si ja môžem objednať do svojej práce jedlo. Dneska tu mám, čo mi tu zostali ešte takéto dve tekvice a idem asi uvariť hokajdovú polievku, ktorú mám aj na blogu, ktorá je vynikajúca. Takže zajtra si do práce zoberiem hokajdovú polievku, potom si budem pripravovať teraz večer už aj raňajky, čo sú overnight oats, čo si robím veľmi rada, takže si vlastne ovsené vločky teraz už zarobím s mliekom alebo s jogurtom, s ovocím, so sladidlami, so všetkým a ráno si to už vyberiem z chladničky a zjem to pekne pri počítači v práci. Takže to je môj plán a potom keď si uvarím to jedlo na zajtra, tak si idem uvariť ešte večeru, čo budú udon rezace s arašidovou mačkou a s brokolicou, veľmi sa teším na brokolicu. Keďže polievka mi zajtra má nahradiť naozaj obed, tak som sa rozhodla spraviť extra hustú a výživnú, takže použijem do nej ešte aj červenú šošovicu. Použijem celé Hokkaido, niečo z tejto maslovej tekvice. Pridám aj mrkvu, aj zemiaky a nejakú cibulku a ďalšie koreniny, ale proste bude tam zelenina, budú tam sacharidy, bude tam veľa, veľa karoténu a budú tam proteíny. Všetko som rozmixovala, pridala šošovicu a teraz to už nechám len na miernom ohni zhustnúť a rozvariť túto červenú šošovicu, ktorá je celkom rýchlo. Overnight oats si spravím z týchto ovsených vločiek, pridám jablko nastruhané, nejaké hrozno čerstvé, pomleté lanové semienko, zalejem to kokosovým mliekom a možno ešte pridám trochu džemu. Prípadne to dosladím datlovým sirupom. S týmto receptom ešte experimentujem a keď nájdem to najlepšie, tak potom to dám na blog, snáď čo skoro. Tak to vyzerá výsledok, ktorý dám teraz do chladničky. Pridala som ešte goji a teraz už len vychladiť. Úprimne vám poviem, není to úplne ľahké ešte večer po práci ísť do kuchyne a variť 3 jedlá. Ale tak čo iné zostáva niekedy. A teraz si idem spraviť konečne ja večeru, už je 8 hodín, takže len rýchlo zohriem udon rezance a spravím si svoje obľúbené udon rezance. Našťastie mám zo včera ešte arašidovú omáčku, takže to bude rýchle, len opražím zeleninu, tofu, uvarím udon, zamiešam, jeme, easy. Inak toto je moje obľúbené jedlo k pozeraniu seriálov a práve som začala pozerať Suits, takže to je moja zábava na večer. Zase je asi
25 hodín, práve som sa vrátila z práce. Musím povedať, že tekvicová polievka s červenou šošovicou sa fakt vydarila a som s tým veľmi spokojná. A aj tie raňajky, čo som mala predtým, sa super vydarili, a takže to čoskoro spracujem tiež na blog a ešte niečo s tým vyexperimentujem dovtedy, ale každopádne som bola veľmi spokojná. Určite skúšte do tej tekvicovej polievky aj šošovicu. Fakt mňamka. No a teraz vlastne na večeru si spravím risotto. Väčšinou si robím risotto, ktoré si sama pripravujem, ale naposledy som v Bratislave Vieme našla takéto risotto. Akože mali by to byť dve porcie, ale už minulo som to skúšala a toto je proste porcia, teda tri porcie pre troch ľudí. Pre mňa je to porcia pre mňa samotnú. A toto je hubové risotto, to som nemala veľmi dlho a huby sú tiež také jesenné alebo zimné, takže to skúsim. Dúfam, že bude chutiť dobre, ak nie, tak tam pridám kopec rajčín, rajčinové pyré a prerobím to rajčinové risotto, ako som to už niekedy robila, takže to budem teraz skúšať. A celkom som sa tešila, že teraz prídem domov, tak dojem posledné dva dezerty, čo mi tu zostali od Terky, takže tu mám túto mús a potom tu mám niečo takéto čokoládové, takže to si idem teraz vychutnať a potom budem zasvariť. Zatiaľ to vonia veľmi dobre, nechala som ten základ trochu opražiť, potom pridám vodu a ešte pridám nejaké čerstvé bylinky, čo tu mám a na záver to celé ešte doplním o nejaké nemaslo, aby bolo trošku krémovejšie. And this is it, je to celkom rýchlovka, chutí to dosť dobre, aj keď stále preferujem rajčinové risotto, tak toto je na hubové risotto dosť dobré. Konečne sa vidíme za svetlo, pretože je ráno. Dneska mám home office, takže budem ešte dorobiť nejaké drobnosti práce doma, ale vlastne na tento mesiac už mám skoro všetko hotové, takže dneska mám pridávať nový blog, budem donatáčovať toto video a budem sa proste venovať už svojim veciam, takže to je super. Medzi tým budem musieť zajsť ešte na zdravú poisteniu, čo sa veľmi teším, takže idem si teraz dať raňajky, budem si robiť asi nejaký ovocný šalát, mám tu hrozno, mám tam pomaranče, mám tam jablka, kopec jablok, mám tam banány, takže dneska tá tretia taká vec, čo si teraz zvyknem dávať na raňajky, sú naozaj ovocné veci, ovocné šalaty, alebo si do práce tiež zoberiem len ovocie. Čo najrôznejšie. A k tomu si keď tak dám ešte nejakú energetičinku s lanovými semienkami alebo s nejakými inými orieškami a to sú tiež také moje raňajky, ktoré sú rýchle a jednoduché v práci. Recept, ktorý som vám slúbila, už je na blogu a som veľmi spokojná s týmito fotkami s červeným pozadím týchto kokosových koláčikov, takže tie ma úplne tak naladili veľmi vianočne. Link ako na všetky ostatné recepty nájdete dole. Kým si pôjdem na hodinu zase posedieť do zdravotnej poisťovne a riešiť túto byrokraciu a možno aj nejaký obed, už bude aj čas, tak vám dám ešte takúto kozmetickú vsúku. V predchádzajúcich videách som vám spomínala teda Naomi Cosmetics, prvá slovenská značka, ktorá má HACCP certifikát, ak vás to zaujíma, tak video tu je. A ja som od nich dostala vlastne celú túto ich radu na vyskúšanie, aby som teda vedela, o čom hovorím, keď sme robili ten rozhovor, ktorý nájdete zase na blogu. A vyskúšala som z nej všetko, čo mi trvalo posledný mesiac. Takže tu mám šampón, kondicionér, telové mlieko, telový sprchový gel, potom denný nočný krém, to je super vec. Potom je tu odličovač a potom je tu pleťová regeneračná maska. Takže vám tomu dám update, ak budete tiež chcieť niečo z tohoto kúpiť aj na Vianoce alebo len tak, aby ste podporili slovenskú značku. Môžem povedať, že žiadna z týchto vecí ma nijak nesklamala. Ak to môžem porovnávať s ostatnou prírodnou kozmetikou, ktorú som už na tomto kanáli recenzovala, tak je to na rovnakom vysokom leveli, by som povedala. Ja tú prírodnú kozmetiku naozaj už poznám podľa toho príjemnej vône, keďže táto kozmetika nie je parfenovaná, tak aj táto značka, takisto ako to A plus M Cosmetics mi vonia po hrozienkach, alebo áno, naozaj asi najviac po sušených hrozienkach vo vode alebo nejak tak. A najviac z týchto produktov som si asi obľúbila tieto krémy, denný a nočný krém, ktoré fakt používam teraz každý deň. Veľmi dobre sa vstrebávajú, veľmi nezanechajú žiadny film, není to také, že by sa z vás šúpali, je to fakt veľmi kvalitné. A všetky tie produkty voniajú teda rovnako a majú aj takú neutrálnu farbu, neutrálnu vôňu, sú veľmi príjemné. Šampóny tiež
super, nemala som z nich potom ani dready. Tiež viac nepenia, alebo skôr minimálne penia ako tieto prírodné veci, ale inak super. Kondicionér tiež dobre funguje a rozčesáva, takže som bola so všetkým spokojná. Odličovač, toto je vlastne čistiaca pleťová voda, ako taká micelárna voda, čo tu majú. Takže to spektrum tých produktov je celkom široké. Tiež veľmi dobre odličuje aj očný make-up, aj linku, takže som bola z toho veľmi, veľmi spokojná. A takže môžem povedať, že je to vysoká kvalita prírodnej kozmetiky tu na Slovensku. Telové mlieko rovnako používam hneď po osprchovaní, aj keď ho není až tak veľmi treba, keď použijem vlastne ten ich sprcháč, ktorý tak nevysušuje, ale krásne hydratuje a necháva vlastne tú pokožku hebku. Rýchlo sa strebáva, takže to není také, že teraz by som čakala na niečo, takže som z toho celkovo nadšená. A super je to. A super je to, že naozaj ponúkajú všetko, či už ide o vlasy, o telo, alebo o pleť a o starostlivosť. Napríklad aj táto maska. Tá maska je podľa mňa veľmi podobná ako tie krémy, len je ako si hutnejšia, nevpíja sa toľko do pokožky a tiež veľmi akože vyživuje. A vlastne všetky tie produkty majú nejaké svoje zloženie, ktoré si môžete nájsť na jej stránke. Ale čo majú spoločné, tak to je vlastne, že v každá obsahuje extrakt z pravého červeného korejského ženšenia, nejaké 24 karatové zlato a nejaké prírodné bunky z kostiuha a lekárskeho, takže to je tam vo všetkých ako taký exkluzívny bonus, dá sa povedať, hlavne to zlato znie tak exkluzívne, preto tá zlatá kolekcia má asi aj tu tento zlatý finish. Sprchový gel je teda veľmi hydratačný. Kondicionér je aj proti lámaniu vlasov a zlepšuje pružnosť vlasov, regeneráciu a všetky také veci, ktoré by ste chceli od kondicionéra, ak máte tiež také polámané vlasy, ako mám ja. A potom tento šampón je tu dokonca proti vypadávaniu vlasov, čo môže mať niekto taký problém, ale ako hovorím, tak tam je ten základ mať aj tú stravu pri tých vypadávaniu vlasov, ale inak robí tiež vlasy hebké a jemné, není to žiadny objemový kondicionér, skús je to na také pekné, hladké, zdravé, vyživené vlasy. Telové mlieko je tiež hydratačné, regenerujúce, táto odličovacia voda má hĺbkovo čistiť, aj tu dokonca nejaký extrakt z mandlového oleja, čo tam trošku cítiť, ale je to tiež veľmi svieža, príjemná voda, takže toto je super. Aj všetka táto pleťová kozmetika, ako je maska, denný krém a nočný krém sú regeneračné a hydratačné, čo je zaujímavé, že sú vhodné pre všetky typy pleti a sú vhodné aj pre všetky kategórie ako vekové, takže aj pre starnúcu pleť, asi aj pre mačiu pleť a tak ďalej, čo mne uľahčuje teda moje starosti s tým, že som chcela hľadať nejaký ten krém už od tých 25 plus a podobné veci, takže to je super. Ak budete teda pozerať po tejto kozmetike, tak za mňa je to chválené, je to dobrá kozmetika. Takže ak budete hľadať vianočné darčeky v DM-ku, tak kľudne. Po dobrej dávke byrokracie som skončila v Loving Hate, lebo som už bola veľmi hladná a naložila som si z bufetu kadečo, zeleninu, prílohy, ale hlavne kari, mali fazulové kari, ktoré bolo veľmi, veľmi dobré, takže som sa poriadne najedla. A vlastne to by som robila, keby som bola v ofisi, ak mám čas, tak niekedy s kolegami sa snažím zájsť na ten obed, aj keď ja som fakt zvyknutá jesť neskôr. Aj teraz to bolo trošku skôr, ako som bola zvyknutá, ale inak máme v okolí Loving Hut, Daba Beas a ešte sa v Delmarte dá nájsť nejakých nudlí a takýchto vecí, ale samozrejme je to drahšie, takže väčšinou si to proste uvarím, asi tak. A teraz idem pokračovať v práci ešte na blogu, ešte musím vybaviť nejaké telefonáty byrokratické na Slovensko a potom máme večer v práci workshop pre influencerov, instagramerov, kde budú ďalší instagramery a kde budú nejaké známe blogerky hovoriť o tom, že ako mať pekné fotky na Instagram a tak ďalej, takže tam vás možno tiež trošku zoberieme a ukážem vám také niečo skonečne zaujímavejšie z nášho ofisu. Občerstvenie. My sme tu teda, ja som dneska za Lafluence,
kde sme spolu s Vidigital dali do toho tento workshop pre vás, takže dúfam, že sa vám to ako bude páčiť. Dneska som tady od toho, abych vám říkala něco jako Instagram tipy, protože prý rozumiem Instagramu a pokud mě neznáte, tak já jsem Béha nebo Míša, a jaké aplikace používat k tomu, aby jste měli co nejvymazlenější feedy a co nejhezčí fotky a co nejupravenější Insta stories. Že skoro 10 hodín workshop sa nám trošku pretiahol, takže si idem rýchlo uvariť večeru a budem si robiť pene v smotanovej omáčke s hubami a s tempehom. A vlastne recept na toto mám dokonca tu na YouTube, si myslím. Teraz už je štvrtok ráno a to bude posledný deň tohto môjho dlhšieho pracovného vlogu. Dneska pracujem veľmi iným spôsobom, alebo budem pracovať veľmi iným spôsobom, pretože pripravujeme z Incruenty a z Minimum Waste Prague degustačnú večeru 6-chodovú, vegánsku a zero waste. Takže dneska budem vlastne nakupovať, piec koláč, pripravať sa na tú večeru, lebo tam budeme živo variť a všetky tieto veci. Takže tam trochu natočím, veľmi sa na to teším. Budem piec koláč, budem robiť tekvicovú polievku, chalani budú robiť nejaké tapas, budú robiť nejaké cestoviny čerstvé a takéto veci, takže to bude super. A teraz budem raňajkovať, mám tu vlastne tiež nejaké kajzerky, soja, krém, zeleninu, nejaké ovocie si k tomu dám, potom pôjdem nakúpiť a všetky tieto ostatné veci. Popri tom som si akorát pozerala video od Natálie Pažickej, ktorá spravila veľmi dobré zhrnutie takých vegánskych faktov o živočišnom priemysle a o ekológii, s trochou aj tej etiky a takýchto veciach, takže to vám tiež nechám nalinkované dole, je to super, určite si to pozrite. Myslím, že je to veľmi dobré zhrnutie, ktoré sa bude veľmi dobre šíriť, takže určite choďte na to. Teraz keď sa pozerám na stôl, tak ma hneď napadlo, že dneska je čas aj na P12. Často sa ma na ňu teraz pýtate, či beriem stále 500 alebo ako to robím. Teraz som už zase prešla na 1000, takže beriem 2 tabletky do týždňa, takže je to super easy. A vlastne začala som brať aj D-čku teraz pravidelne, lebo už je zima a už to slnko fakt nič nerobí, takže to sú dve veci, ktoré si dám potom po raňajkách. A som trošku zničená, lebo som do druhej do rána nevedela trochu spať a vlastne do polnoci som robila cesto na linecké koláčiky a robila som cesto na dnešný koláč, pretože obidve potrebujú trochu odstať a plánujem cez víkend piec a tak som sa zabavila v noci. Bola to strašná zabava, cesta ma teraz naozaj bavia a vytvárať je to linecké a popri tom aj úplne iné cesto bolo také naučné, že som videla, aký je tam rozdiel, keď pridáte viac toho masla, keď tam nedáte tú tekutinu a že aké cesto z toho vznikne, takže toto tiež odporúčam ako nočnú aktivitu, ja som sa zabavila. Potom vám určite na Instagrame ukážem aj tie linecké, lebo boli geniálne, budú čokoládové, s trochou citronovej kôry, recepty máme tiež všetky už tieto na blogu vianočné, takže ak hľadáte vianočné recepty, tak tam mám celú kategóriu. A to cesto je super, robila som špaldové a dá sa proste jesť aj také surové, takže to je úplne že detské. Bola som nakúpiť a samozrejme, keďže je to zero waste večera, tak som zobrala svoje vrecka, nakúpila som nejaké zemiaky, cesnak, cibulu, citróny a tekvicu na polievku a teraz sa ideme pustiť do koláča. Cesto som si už roztiahala na pečiaci papier, urobila som si taký kruh, kde budem ukladať teraz jablka, ktoré idem nakrájať na tenké plátky a potom to budem pomaly piecť. Dneska som skúsala takýto vzor, ktorý by mal pripomínať rúžu, tak uvidíme, ako sa to upečie. A teraz využijem to, že som si tento týždeň navarila ten veľký hrniec tekvicovo šošovicovej polievky, takže si ju idem len zohriať a potom už vyrazím na event. Keby ste mohli cítiť, ako sa to teraz začalo krásne veľa tým cestom a tými jablkami. Nedávala som tam ani škoricu, ani nič také, toto má ukázať len čistú tú chuť tých jablok a vonia to mega. Za hodinku začnú chodiť hostie, tak už toto všetko pripravujeme na minimum waste, maximum taste. A tu nám budem variť polievku za chvíľu. Tak ja už som začala s polievkou a chalani už servírujú tapas. To sú všetci naši hostia. Pokusní králici. Na nej rezervujete nejakú väčší misku, tak to sa robí pasta. Thank you.
náš event sa dneska veľmi podarilo. Ešte teraz, keď som odchádzala, tak ľudia sedeli, popíjali ešte víno a rozprávali sa medzi sebou a to sme práve chceli docieliť, preto som aj vybrala ľudí, ktorí sú dvojice a celkom to super vyšlo, že ľudia diskutovali, chutnalo im, teda chutilo im po slovensky. Dal veľmi nám aj feedback, že čo im chutilo najviac, aj polievka, aj galetka chutili, takže ja som veľmi spokojná a teraz už pôjdem len spať. A zajtra zase budem robiť niečo iné, ale to, že ani nebudem natáčať, myslím, že tieto 4 dni stačili. Nejak to zostriham, dám dokopy a vidíme sa teda pri nejakom ďalšom videu a aj nejakom ďalšom vlogu. Čaute!